Ak ste ešte nepracovali s materiálom Marco Polo, tak vám v dnešnom videu ukážem, ako na to. Takže po zasnutí penetračného náteru si môžeme vzorku namaľovať podkladovou farbou Decor Font. Podkladovú farbu Decor Font máme natretú a môžeme aplikovať Marco Polo. Dávajte si pozor a rozotierajte to poriadne, aby vám nebolo vidno podkladovú farbu. Taktiež si natrite a aplikujte iba takúto veľkú plochu, akú viete stihnúť korigovať počas toho smúceho procesu, aby ste si to vedeli upraviť a rozotrieť tie zrnka podľa vášho ľubovoľného štýlu. Keď budete s hustotou zrniečok spokojní, môžete ukončiť svoju prácu, pozrieť to trošku z diaľky, doladiť tam, kde s tým nie ste spokojní. Marco Polo vytvára pieskový, metalický efekt, ktorý mení svoj vzhľad podľa dopadu svetla. Povrch pôsobí elegantne a zároveň moderným dojmom, vhodný pre klasické aj súčasné interiéry.